Tá trocha žeravého popola, čo mi zostala z tej Lixady, tak som to uhasil, keďže vodičky je maličko, je to veľmi zácna tekutina pre mňa, tak som to uhasil tým štýlom, že keďže mám hnačku, tak som sa do toho vykakal. A potom som tú hnačku zmiešal s tým popolom a krásne som to celé uhasil, zadusil. Predpokladám, že asi nie ste zvedaví na video z toho, ako to vyzerá. Ešte som chcel, popri tom som si chcel zakričať, že špecialita pečené hovná, pretože fakt to príšerne zapacha. A keď chcete vedieť, ako to smrdí, tak si urobte nejaké pahrebu. To svetlo je nejako moc všade. Urobte si nejaké pahrebu, do toho sa vykakajte a potom uvidíte, aký je to smrad. Takže, ale som rád, že jednoducho nič, že som to ohnisko zadusil a som rád, že sa tu rozhodne sa tu nič nechytí po mne hore. To si buďte istí, že... No. No už konečne sa vydám na cestu, pretože... Ty vole, ale viete, ja zistím, že ja ledva rozprávam. Ja som sa teraz s nikým... Ja už sa dlhý čas som sa s nikým nerozprával. A normálne už začínam badať na sebe, že jednoducho... Že už... Tá schopnosť komunikácie rozprávať tými ústami, už to je také... Že mám problém normálne... Mám problém súvisle rozprávať. Fakt vážne. Ty vole, to je neuveriteľné. To si neviem predstaviť, keby sa mi podarilo dostať sa na nejaký opustený ostrov, ako jeden švajčiar si to vybavil tiež takto, že bol na voľakom opustenom ostrove, bol tam 300 dní tam bol. Si to dohľadajte na YouTube. Tiež bol taký zarastený po tých oných 10 mesiacoch. Mal za sebou len ten švajčiarsky nožík a ešte neviem, tuším veci na rybárčenie. A tak akože niečo také by som chcel aj ja skúsiť. Alebo takisto ako bol Edo Stafford 60 dní na tom opustenom ostrove. Také niečo by som chcel skúsiť aj ja. A ja verím tomu... Chcel by som to dokázať. Tak. A ja si to neviem predstaviť, keby som bol, ja neviem, pol roka sám niekde. Teraz po pár dňoch mám problém rozprávať. Nie ešte po pol roku do ryti. Alebo po desiatich mesiacoch, keby som bol niekde na samote. To si viem predstaviť to video, že prvých 5 minút by som pozeral do obrazovky, že... Potom, že ahoj, prísam Bohu by to tak bolo, fakt vážne, doprdové. Konečne som tu zbadal voláčo živé. No a je preč. Záber na idylickú prírodu a potom, ty vole, horšie jak v Rumunsku, bordel, všade v národnom parku. Horší je, že ani náznak po vode, po žiadnej vode, nie ešte taký luxus, že po pitnej vode. Ľudia, zázrak. Objavil som vodu, dokonca vzhľadom na to, že tu tá vodička tečie. No škoda, na tú kameru to nebude vidno. Tu je čistá, tu už je kalná. Ale len tam je odpočívadlo. Čo je odpočívadlo? Oh, bože, ak si to povie. Napájadlo. Tuto voda presakuje, to znamená, že tu musí to byť prameň. A tuto vyzerá byť celkom čistá. Takže mienim sa minimálne poumývať, ale napijem sa, doserem sa, nevadí. Ideme okoštovať v prvom rade. Práve som počul strelbu. Čo sa mi moc neľúbi. No, vodička není nejak zázračná, že prezračná alebo tak. Ale... Predtým, než som dostal hnačku, by som povedal, že určite je pitná. Teraz jednoducho budem piť, pretože iná voda tu není. Ale chuťovo je dobrá. Je dobrá. Je poznáš, že to není, že rozhodne to není horský potok na Slovensku. Pretože tam je tá voda rozhodne inakšia, ale toto je skôr taká voda ako v Španielsku. Uvidíme, čo to so mnou spraví. Ešte vám voláču ukážem. Viete, čo je toto?
Aha. To je vrhací prak. Je upletený z nejakého lika. Tamto je... No čo to je? Tam sa vloží kameň. Hen tam, ako je tá dieročka, sa navlečie prst. Tu je druhý koniec, ten sa vždy vypúšťa. Sa to roztočí, jeden koniec uvoľní a mu to vymrští kameň. Asi to už je pokazené, alebo to niekto zabudol. Takže takéto vychytávky sa to používajú. Ja sa na to chystám dlho, že sa naučím s tým prakom hádzať, ale tvoľa fakt ledo rozprávam. Ale to nie, že by to bolo z únavy, ale jednoducho z toho, že som dlho nič sa s nikým nerozprával. Fakt. Chystám sa dlho, že ten prak si urobím a že sa s tým naučím hádzať, ale tak viete, no, hovorím, pri mojich milión plánoch sa to, než sa toho dočkám, to ešte potrvá. Potrvá. Spravil som blbosť, že som pil vodu ten taďal, pretože tá voda preteká taďal to hadicou, ide hen tam. Keď som si teraz nabral tieto vody odtiaľto, pozrite sa, aké to masné na vrchu si nevšimáte, to je tam to je z môjho pohára, aspoň dúfam, že to je z môjho pohára do ryti. No tu na vrchu to masné, nevidím tam nejakú masnotu. Pozrite sa tu, aká je čistá tá voda, aj chuť má úplne inakšiu. Takže, a aby ste mi vedeli, že naozaj tu teče. A dokonca odem taďal to pramení. Odtiaľ. No, spravil som to, že som sa tu celý poumýval, ale takým štýlom, že najprv som si vyzliekol trenky, obliekol nohavice, trenky som si opral, odložil som. Potom som si vyzliekol nohavice, potom som si kvôkol do tej vody, umyl som si ako intimné partie, plus riť, obliekol som si trenky a potom som začal umývať celý, pretože netuším, ako je to tu s nahotou. Je možné už len to, že som tak podhalený od pol pása hore. Aj to prísto tu, ešte na tie mokré trenky som si obliekol gate, takže to vyzerá, ako keby som sa došťal. Inak dobrou správou je, že chudnem. Fakt vážne. Už začínajú vystupovať brušné svaly, čiže tuk ubúda. To je dobrá správa, to je akože... To je tá pozitívna stránka veci, ale radšej by som bol bez tej pozitívnej stránky veci, čiže radšej by som bol bez tej hnačky. A hoci mal aj tú svoju nadvahu. Takže som sa tu poumýval celý, opral som si trenky, opral som si to handierne púzdro na mobil, čo nosievam. Pretože už bolo také špinavé, že nebolo možné s ním ani tie šošovky do prdele, jak sa to povie. Šošovka kamery, hej. Už nebolo možné ani dobre utrieť, tak som opral ešte aj to. A už rozmýšľam, že jak sa pohnúť ďalej. Nie, že jak sa pohnúť ďalej, že či ešte počkám, alebo či idem ďalej. Umyl som sa, ja neviem, po týždni? Ty vole, fakt vážne. Ešte napijem sa tie čistej vody, koľko sa dá a už ona je už normálne. Pôjdem ďalej. Hnačka ma neopúšťa, zase som bol, no ale tak čo už, no. Ono, aj tá hnačka sa raz skončí. No, prechádzam okolo ďalšieho obydlia. Jednak hentým smerom vyzerá byť vyhliadková väža. Ja som vám len zámerne nechcel ukazovať, aby som vám zbytočne nenarobil chute, že keď sa tam nedostanem, ale no teraz som to práve spravil, pretože vidím, že cesta vedie tam a väža je hen tam. A... No, zbadal ma prvý človek, už som nervózny. Chcel som vám ukázať, že aký to má vyriešený sedník, zásobu sena. Ako majú jednoduchú ohradu spravenú. Super. A dokonca hen tam, ako vidíte, tie vysoké stromy uprostred toho pozemku, tam predpokladám, že je prameň, pretože jednoducho to sú, ja neviem. Neviem, čo to je, ale myslím si, že by to mohol byť prameň. Ale inak musíte uznať, že príroda to je krásna. Okrem toho, že teraz keď som sa poumýval, tak normálne už začínajú okolo mňa lietať... Doprdol, Daniel. Teraz keď som sa poumýval, začínajú okolo mňa lietať muchy. Fakt vážne, čo doteraz nebolo. A tu som zbadal zase vysoké stromy a pozrite sa, hentam je napájadlo, také prirodzené nejaké. To je kúsok nad tým obydlím, ako som vám ukazoval tam. No, vidíte? No a tá výhľadka je tam vzadu. Ani moc neľutujem, že som tam nešiel, lebo verím tomu, že po ceste ešte budú ďalšie výhľady, také nejaké prírodzené. Takže nemal som chuť sa tam nejako zabíjať tam čas.
do prdla. Až teraz ma to trklo, aký som blbý. Prečo som si nezobral ešte ďalšiu vodu? Mám batohu prázdnu dvojliterku, zmačknutú, tú, ktorú nosím vždy. A pustil mám ešte ďalšiu litera polku. Do prdove. A napadlo ma to až teraz, musím sa vrácať nebudem. Ale okrem toho ja verím, že ešte bude voda po ceste. Prišiel som zo spodu a pozrite sa, čo som tu objavil. Teraz neviem, či tam je nejaký kemp, alebo akože oficiálne miesto na kempovanie. Plus tu je ešte takáto tabula. Ale tá, tam je všetko vybletnuté, takže... Tam ani... ARD... ťažko. Ja by som sa mal dal nálepku, ale... Normálne nemám na to ani odvahu. Keby som ja videl, čo je toto. Je to jedlé, není to jedlé. V tom rade je to nezrelé. Neviem. Tajne som dúfal, že by tu mohlo byť nejaký jazierko s vodou. Som sa zabudol pochváliť, po ceste som našiel metu, tak som si z nej naškobal a dal som si do termosky. Pretože dnes mám zelený čaj a zelený čaj s metou mám rád. Ja som kedysi, alebo hlavne keď mám obdobie, že pijem zelený čaj a je meta dostupná, tak si to dávam. Dostupná myslím tak, že rastie. Pretože ten metový čaj, ale kedysi dávno, keď som si kupoval sačkované čaje, tak som si bežne robieval do termosky, že jeden sáčik zeleného, jeden sáčik metového čaju. Ej, tuším, useká obraz. Už telefón začína byť prehriatý. Doríti tam. Vyzerá to jak výsek stromov, že? Red Bull vám dáva krídla, ale zjavne rozum nie. Bože, to je bordel, všade je tu bordel, to je neskutočné. Je celkom možné, že tej vody tu bude viacej, ako si myslím. Teraz po ceste som zbadal takéto nejaké jazierko. Mohol by to byť pramen nejaký drobný. Ale tam asi bude hodne piť zver, takže to bude asi voda kalná a bude v nej nasrané, takže... Čiže vykopať nejakú jamu vedľa, kam by to presiaklo. Ale dúfam, že tej pitnej vody bude oveľa viac po ceste. A že bude dostupnejšia ako nejak pracne ešte vyrábať studničku alebo niečo také. Zo spodu už počujem ľudí do riti tam. Spravil som to, že som odbočil. Ako po tá ďalka, kde mám ísť, že tá cesta sa tam rozdvojovala. Tak som si urobil takto pauzu, som sa povyzliekal, nech ma prefúkne vietor. Ale nie, do nohá som, mám trenky. Už veci som si to takto presušiť. A napichol som si ešte telefón na nabíjačku. Príjemne sa tu sedí, najradšej by som tu ostal sedieť, ale jednoducho musím ísť ďalej. Košelu mám jak naškrobenú z toho potu. Teraz nemyslím toto biele, hlavne ten chrbát. No a na gatiachom je takisto to biele, všetko, čo tam je, tak to je pot. Sol vyzražaná z potu. Nie vyzražaná, ale zaschnutá, čo z potu sa voda odparila a
zostalo tam len sol, takéto biele flaky. A toto je ďalší typ bodliaka, ktorý som u nás ešte nevidel. Čiže tým pádom som ho nevidel. Pozrite sa, ako vysoko má slnko nad hlavou. To je neuveriteľné. Tieň mám úplne skoro pod sebou. Nič, to je kúsok. A slnko úplne brutálne fest vysoko. Kamaráde, toto som ešte nezažil. Jebem ti. Do prdele! Ty vole, zamrzol mi telefón počas nahrávania. Teraz som už kráčam. Mám pocit, že cestou kadeľáci nikto nechodí. Čo je blbosť. Už kráčam skoro po takej onej rovine, planine. Ako ledva rozprávam, lebo som unavený. Mierne sa mi točí hlava už neviem, niekoľko hodín. A takže takáto on je. Bez výhľadu. A ďalšia vec, ktorá ma fest brzdí, je tento makadamový terén. Jednoducho na tie tenisky. Na tú obuv, ktorú mám, to je maximálne nevhodné. Teším sa na to, keď pôjdem naspäť, lebo naspäť pôjdem po asfalte. Nebudem sa teda to vracať. Takže okrem toho pôjdem dole kopcom. Takže tá cesta späť bude úplne na parádu. A zase zamrzol, ty vole. Hen to ma ešte čaká. Dal som si pauzu na jednoducho na oddych. Slnko svieti jak svinia. Ale vzhľadom na to, že som 1500 metrov nad morom, tak pofúka taký príjemný chladný vietor. Najradšej by som aj tak bol chladku, ale tu tak skoro chladok nebude a ja už som cítil únavu, bolili ma ramena, tak som jednoducho zastavím tu na takomto parádnom mieste s výhľadom a celé vám to ukážem. Viete, ako som sa práve rozhodol? Neviete, tak vám poviem. Totižto kašlem sa na celý národnú parku, na celý ten kopec, ten Džabal, tak Tazeka. Nejdem ani do tej dediny Bab Boudir, čo je tu, ešte 10 km by som musel šlapať po asfalte. Som na takom odpočívadle, ktoré je značené na mape, že dá sa tu nájsť, ale to je zrejme myslené, že je tu akože kempingové miesto. Jednoducho tu sa nažerem. A idem naspäť do mesta Taza. Pretože tie prírody som videl dosť. A pre mňa osobne tá príroda už není nejako zaujímavá. Pre mňa sú zaujímavé veci, kde ja môžem loviť, kde môžem survivalovať. A jednoducho, okrem toho, tam na tom samotnom kopci, na tom vrchole, je tam ešte brutálne stúpanie by ma čakalo. A ešte okrem toho, tam nejaká inakšia príroda, tam nejaká inakšia príroda nebude, ako je tu. Tak mnohí ste zrejme sklamaní z teraz tohto rozhodnutia, ale no bohužiaľ, fakt sa mi tam nechce ísť. Ja som o takomto čase. To včera som mal za pár hodín byť tuto. Nie byť tu za 2 dní. Dori ti tam. To jednoducho, ja som pozabudol na to, že tá cesta, nie, že to čo som ja omeral 15 km dučnou čiarou sem. Čo včera som mal byť ešte, tie dediny som si naplánoval. Čiže včera som mal spraviť dučnou čiarou 25 km. Lenže tých 15 km sem išlo takými dokadejakými serpentínami. Okrem toho to išlo stále do kopca.
Tak preto, tak včera som išiel o 14. nášho času a skončil som, včera som 8 hodín šlapal, dneska už šlapem, 6 hodín, 6 hodín. A prešiel som, vzdušnou čiarou som prešiel 14 kilometrov. Takže ono je celé zle. Preto jednoducho nemením pokračovať tom ďalej a mením sa vrátiť naspäť. Ísť do tej púšte, tam by to mohlo byť pre mňa zaujímavé a tým pádom aj pre vás. No a potom už len k moru a dovidenia smer Portugalsko. Cez Portugalsko niekde tam si nájdem nejakú cestu smer Santiago de Compostela, nejakú 100, ani nepôjdem 200 km šlapať, 100 km mi šlapať stačí bohate. Odšlapnem si to Santiago de Compostela a potom už len spojmi no, do Francúzska, do Pardubíc a potom domov. Do home, sweet home. Mám ešte jednu dobrú správu. Zatiaľ ma nahnačku nejako netlačí, vody mám dosť. Som po ceste len cykal biely moč, čo bolo super perfektné. Nutkanie nahnačku som nemal, to je ešte tiež super, takže to je dobrá správa. Super není to, že sa mi stále nejako ťažko rozpráva, jednoducho ja zaostri. Ja mám jednoducho problémy rozprávať. Ty kokos, ale fakt tých pár dní, čo som úplne sám, že ja skoro s nikým nebavím. Tak, ty vole, to úplne, ja to cítim na sebe, že jednoducho mám problémy rozprávať do prdele. Takže za ten Džebal, Tazeka, ešte raz sorry, ale jednoducho na to, aby som tam videl toto. To isté vidím aj tu a videl som aj po ceste. Tam jednoducho ísť nemením. A zabiť 2 dni, alebo ďalšie 3 dni ešte a 600 naspäť. A naspäť by som si asi zobral taxíka, alebo ja neviem. Za predpokladu, že taxík by ma stal, čo ja by mi bude 50. Taxíka, alebo nejakú tú mesku, ak by tam chodila nejakú prímeskú dopravu. Troška som sklamaný, akože však som predsa som turista, mám tú prírodu rád, chcel som to vidieť, ale za tých 23 rokov, čo chodím po horách, tak už som toho napozeraný až. A okrem toho, tých nejakých 25 km, čo som prešiel, ja som si všetko odšlapal po takomto štrku s tými tenučkými podrážkami a fest ma bolia nohy už, akože pokračovať ďalej ceste by bolo aj tak náročné, aj toto bolo náročné. Som rád, že som sa vyspal na zemi, v tej divočine a hotovo. No ešte, jak som tam sedel, už som dojedol, už som len pozeral Dual Survival, dvojí prežití, do prdele. No, Dual Survival. Dvaja na prežitie, dvaja na, do prdele, jak to je oné? Dvaja na prežitie. Kurva, ani neviem, aký slovenský názov tomu dali. No, je to prežitie vo dvojici. Pod týmto názvom to ľahko dohľadáte aj na uložto.cz, kde je to hodne. A jednoducho, no a došiel, akorát som to pozeral, došiel tam taký miestny nejaký. Mimochodom, videl som prvého Maročana s modrými očami. Fakt vážne, nevedel som vlastným očiam. Mal tam somárika, tak som si ho odfotil. On sa fotiť nechcel, neviem prečo, je to jeho vec. Takže toľko sa udialo a viete, na čo som naozaj hrdý? Že som našiel prameň. Nie, že som našiel zdroj vody v horách, ako umelý zdroj vody, ale hen to bol prameň. To, že už bol upravený okolo, to už akože no budiš, to je také, že je tam stopa civilizácií, ale jedná sa to, že jednoducho bol som v neznámych horách. Síce uznávam, išiel som po ceste, neišiel som krížom cez hory, ale čo sa týka vody, našiel som prameň. Nie, že on je človekom vytvorený zdroj. Že nejaký kohútik vodovodný alebo také voľačo. Nie, nie, nie. Hen to bol prameň. To je dôležité a to ma teší. Ako zaujímavé, pozrite sa. Tu som našiel takúto. Tadiaľto som pred chvíľočkou prišiel dole z toho národného parku. Tam je tá mešita alebo čo to je. A tu je ono, že hostel. Kilometr tam, ako snažím sa to nájsť, kde to asi môže byť. Kilometr, no to môže byť, ja neviem, tam. Alebo aj tam. Tuto asi nie je hneď toto prvé. Možno, že až tam niekde. No, že aké sú tam ceny, keby pýtal, čo ja viem, 5 eur za noc a keď ma tam vyšli, ja neviem, večera, noc, raňajky na 10 eur, tak tam idem, ale inak nie. Ale mám chuť sa trepať niekam kilometre do prdele, potom zistiť, že wow, to je drahé a ísť naspäť. Vážne, nie, už mám to putovania plné zuby. Tu všade je pasenie, pasáctvo.
vo veľkom, ale jednoducho to je všade. Dokonca hneď tam po ceste za mnou som stretol dvoch takých, čo v tejto skalistej krajine normálne to pásli kozy. Neuveriteľné. Čo tu tá koza môže žrať, ja to nechápem. Čiže to je všetko suché. Ale koza si nájde, to je jasné. Prechádzam okolo takého jednoduchého obydlia a čo ma zaujalo, tak hen ten strom, čo tam je v strede obrazovky, to je prosím pekne slivka. Normálne má modré slivky, vy to asi nezbadáte na tom, na to zázname. A tak aby ho chránili, tak spravili takúto ohradu okolo nej. Zase len kadejaké halúze, plus ona nejak tá kamenná stavba, jednoducho, aby tie zvieratka sa k tomu nedostali. Tu je to na parádu vidno, jak mali spravenú strechu. Konáre, teda one nosnostné prvky, na tom hlina hotovo. Neuveriteľné. Ono zase, keď si zvážim, že tu skoro neprší. Inak už som prešiel asi, ja neviem, 10 domov či koľko. Aj tu vidím takéto akože oázy, ale všetko to som z vrchu videl. Nikde ani kvapka vody. Ja nechápem, odkiaľ tí ľudia berú vodu, pretože aj tie zvieratá potrebujú vodu a tie vypijú teda tie vody hodne. Tak ja to nechápem, odkiaľ tí ľudia berú tú vodu. Tuto. No schválne, kto viete, čo je tam napísané? No to neviem ani ja. Poznám len tie názvy, ktoré sú písané. No a Daniel, Čulbuc Múdry, ktoré sú písané. No, Danielko, no. Nie abecedou, ale neviem, abecedou, hotovo. Neviem, ako sa nazýva to arabské písmo, neviem, ako sa nazýva ako sa nazývajú naše písmena, ktoré do prdele, tejto únavou, tým teplom, tým ja neviem čím. Viete, čo chcem povedať. My máme abecedu, ale to sa inak nazýva. Tie písmena, ktoré používa abeceda, ty vole, to bude hanba toto, Ježišmaria. Za seba môžem volať čo pekné ukázať. Ako serpentíny, brutál. Klesanie je teda tiež akože brutálne. Ja už mám toho dneska tiež brutál. Bohužiaľ som zistil, že mapy.cz, keď tam chcete merať vzdušnú vzdialenosť, neukazuje to správne hodnoty. Teraz keď som prišiel na križovatku, teraz, no však pred, ja neviem koľko je, to je jedno, pred pol hodinou dopredole, pred 15 minútami, keď som prišiel na križovatku. Ďalšie ľudia, ty vole, no dobre. Takže tento nápis znamená vlastne odpočívadlo, pretože tu je kopec lavičiek, kde tady kopec ľudí tu vidím, kopec detí. Všade krížom, krážom, tam auta. Ešte by som rád vedel, či... Teda, myslím si, že tento nápis neviem, či znamená, že oheň dovolený, alebo oheň zakázaný.